tanečník, tak dobre to nevie nik. Tie nôžky maličké, zvrtajú sa v pesničke. To je to? Balgitka k nám chodila čokoládky nosná. Nikto nerozumie tomu, ako vo svojich malých ružičkách dokáže udržať čo jeden gumu. To je to? S úctou na ňo každý hľadí, veď pri ňom sme všetci mladí. Má on v hlave veľa mús, usmieva sa popod fús. Tetovanie čierne, vlasy tiež, sprevádzajú často pes. Keď na disku v piatok zajdeš, super čašničky tam nájdeš. To je to? Bývalý tomobilista, dlhovlasý metalista, dozaista. Prezúky superho davu, urastený má on hlavu. Chorľavý on často býva, málo kto ho v škole víta. Sladkej pani neodolá, škola ho len málo volá. To je to? Asi má blond, milú tvár, protirečiť je jej dar. Biela pokožka, postava maličká, je to naša modrovka dievočka. To je to? V prvej lavici sedáva, s Tomášom sa zabáva. Zo školy sa neuleje a firmy sa pripravuje. To je to? Stále vešká, pozdě chodí, na frajine sa on blíží. Tenký ako štíhle drevo, informatik bude z neho. To je to? Primárského lona, pekná milá deva. Sýchla Bronka majiteľka, každého z nás priateľ. To je to? Je on veľký kulturista, farmácia u ňoho istá. Keď ostatní vysiatujú, jeho ústa tvarožujú. To je to? Rybka naša usmievavá, párky to má ona rada. Keď zakrúti super bokom, hneď sa stane žije otrokom. To je to? Každú chvíľu papá rožky, neukáže nikdy nôžky. Popapaní rád si schrupne, do posilky rýchlo vhupne. To je to? Vysmiatá je v jednom kuse, s deťmi chodí v autobuse. Na dievča má silný hlas, možno je to fantom. To je to? Aj tak sme stále,
žena pije sa jak sena. V boji mužov pokorí, len Maťo jej pomôže. Keď má v ruke ona bič, oproti nej Rambo nič. Zdravý rozum ide bokom, keď zažmúrka modrým okom. To je to? Detenele deti milí, naučená v každej chvíli. Poéziu obľúbuje, cukrikmi nás zásobuje. To je to? Prísny výraz, každý ju rešpektuje, Ten je bicykel a ona bicykluje. učí nás a vychováva. Múdre rady stále dáva. To je to? Aj tak sme stále